Keď som bol malým chlapcom, vyrastajúcim v New Yorku, odmietal som prisahať vernosť vlajke. Samozrejme, že hneď ma poslali do riaditeľne. A riaditeľ sa ma spýtal, prečo nechceš skladať sľub vernosti? Všetci to robia. Povedal som, že kedysi všetci verili, že Zem je plochá, ale to neznamená, že to je tak. Vysvetlil som mu, že Amerika dlhuje všetko, čo vlastní iným kultúram a iným národom a že by som radšej prisahal vernosť planéte, Zem a všetkému, čo na nej žije. Toto sa stalo krátko predtým, ako som opustil školu úplne a v izbe som si postavil laboratórium. Tam som sa začal učiť o vede a prírode. Vtedy som si uvedomil, že vesmír podlieha zákonom a že ani človek, ani spoločnosť, ktorej žije, nie je žiadnou výnimkou. Potom prišiel krach v roku 1929 a odštartoval obdobie, ktoré dnes nazývame veľká hospodárska kríza. Nemohol som pochopiť, prečo zostali milióny ľudí bez práce, bez domova a bez jedla, zatiaľ čo všetky továrne tu stále boli. Zdroje boli naďalej k dispozícii. Práve vtedy som si uvedomil, že pravidlá ekonomickej hry sú vo svojej podstate neplatné. Krátko na to začala druhá svetová vojna, v ktorej sa rôzne národy navzájom systematicky ničili. Neskôr som vypočítal, že všetko to ničenie a premárnené zdroje, ktoré sa vynaložili na tú vojnu, mohli bez problémov pokryť potreby všetkých obyvateľov Zeme. Odvtedy pozorujem, ako si ľudstvo dláždi cestu k vlastnej záhube. Bol som svedkom neustáleho plytvania a ničenia vzácnych, neobnoviteľných zdrojov v mene zisku a slobodného trhu. Sledujem, ako sa spoločenské hodnoty postupne redukujú na hodnoty umelého materializmu a nezmyselného konzumu. Rovnako pozorujem, ako finančné mocenské štruktúry kontrolujú politiku v našej tzv. Slobodnej spoločnosti. Dnes mám 94 rokov a obávam sa, že spoločnosť dnes vyzerá rovnako ako pred 75 rokmi. Toto svinstvo sa musí skončiť.